Nazdar ľudkom, ja Flapentus a vítajte pri ďalšej časti Let's Play na hru Dark Souls. Dobre, furt sa mi nepodarilo prejsť do skurveného lietajúceho chrliča Gargoyla, ako chcete si ho nazvite. Dobre, skúsim len tak sprdele túto jeho sekírku. Aj tak ma určite zabije. Myslím, že má celkom slušný dosah, takže uvidíme, jak to pôjde. Hej, tu sa nedá bežať? Myslím si... nedá, nevadí. Pre neho mi stačí normálny, ja musím mať dual build, aspoň si myslím. Ty kokos, tak to dáva strašne slabú ranu. No, pekne, sa mi líbí. No, aby som nezabudol, čo som to chcel. Pred tým bozrumkom si dáme trošku posilnenie. Počkaj, skúsime dual wield na tohto čúračka. Slušné šupky. Dobre, na týchto mi bez stačí normálny. Žiadny dual netreba. Takže poďme. Kľúci, kľúd. Ole. Ty piča. Ajajajajaj, toto som dojebal. A veľmi. Ešte len začnem a hneď to takto do kurby. No paciam, paciam, ty svinucha. Koko, som nečakal, že dáš tak rozbehovať útok. No áno, áno, ešte ty ma doraz, nie? No. Všetko by to malo byť vymlatené a... Poďme si vychutnúť gargoylika. Sne dual wield a... Ja máš s tou kopiou sebe na piču. Mám s kopiou, som sa povedal halaberdou. Jeden schodíky. Druhé schodíky a... Sme tady, na mám obľúbenom fleku. Cheers. To bolo za boss fight, keby sme sa neposilnili takýmto chlapským energiakom. No. Boha. Už teraz sa mi na ňo nechce. Ooooo. Tak to hneď vocasek? Nie, nie. Ty si pičus! Ja ho tak nenávidím. No si toto zväčším útokom. To je piča. Hnusná. Na poďte kľúci. Zabijem vám pekne dual build. Lení. Oh, to mi vyšlo. No. Poďme dál. Bola zlá odbočka.
No tento ma určite hitne, pri mojom šťastí. Ty piča. Lehni. Oj. Titanic Shard, hezky. Myslím si, že by sme si mohli sekierku vylepšiť. Počkaj, vlastne na čo mám do wield. Chácha, vedla. OK, druhý úspešný. Ďalší úspešný. Double. Všetko? Debili! Koľko tie vás tak nenávidím. Hej, čo? Označuješ nepravých. Dobre. Dolníme sa, sme skoro plný. No. Kokos číslo 2. Prvý bol failure kokot. No, máme dual wield. No. Poď sem, ty chrobič jeden pojebány. To mi nevyšlo. Kokot. Ja tak nenávidím. Ejko, do piče. Ako vážne mohol ma jebnúť? Ja si chcem duše aspoň zobrať. Keď ich mám hovno. Díky. Ešte jednu, že? Super. Takže ešte raz. Som ho ani raz nejebol, aspoň raz ti jebnem. Ty kokot. A do piče. Už to je tady grill party. Jasné, debil, musíš vždy odskakovať. Huhuhu, to bolo celkom slušne. Áno. Piča pojebaná. Budem si vylepšiť, budem si šetriť ten Titanite Shard, až by mi padlo niečo lepšie. No ale hneď druhý rána dostaneme sa. No ten prvý bol fail jak kokot, keby ma ten debil nejebol cez ten okraj oného. No pome. Najebol si mačo. Who cares? Jasné, debilek, poď. Poď aj ty. Dobre, to je minimum HP damage. To by sa ešte dalo prežiť. Oj, som zabudol, že už on je hneď tu hore. Ani? Nič mi nedáš? Titanajča. Ideme na slabšie. Čiže kľúci, vy mi sem nabehnete, či? Jasne, pekne. Áno, po jednom, keby aspoň dlhý je bol, to je retard. Retardic. Á, díky kamo.
Áno, on ho jebne, oni ma jebnú. Mhm. Pecka. Mhm, dobil som, že z nich padajú tieto sračky. No. Kus číslo 3. To už vidím za chvíľu. Pokus číslo 27. Ako dal by sa tu aj so Solerom. Kde je ten debil? Tu niekde to nie je. Nie, tu nie je. Že si môžem na ňu zavolať aj posily. Nie, dual wield chceme. No platí kokotára. Lepšie by bolo, keby sa mu hneď chvostík odjebal. Ako? Vážne? Kokot, dobre, dobre. Slušný zakrok. To som rolo akurát do toho. Vrožil si dušičky. No poď. Moc blízko. Zás. Čo ty piča? Nebudeš ma srať. Ja nemám duše, no. To je najväčšia výhoda, keď robíš boss fighting, no. Okay. Dali ťo pekne. Black Firebomb, Throwing Knife. Mám Throwing Knife, že by som ho skúsil uhádzať. To už potrebujem dva Titanite Shardy? Keby sme si trošku... Moc veľké staty, na to jebem. Počkať, nedá sa od teba kúpiť oné firebomba? Aby sme si ugrillovali trošku gargoylika. Ský 132, 3 damage. Dobre. No. A potom zmrdali. Šičky sme si minuli, šičky. Čo je pomená to? O, pekne, o 6 damage dáva väčší. O, koľko som hneď vidieť ten damage rozdiel. Ešte dáva tak 139, alebo tak nejak. No, nič som nepovedal. Poďte, kľúci, kto chce umžiť. Počkej, aby som si mohol našfarmiť titanite shardy.
Come on, see here, bro. Okay, one. To nikdy nevedel. O, dobre. Pileč padí, super. Padá to z nich, dobre, dobre, dobre. O, nadera. To mi vyšlo. Zas tieto kokoti majú jebu, že? To už vidím. Ty debil, to mi čo dal? Si kokot? Vážne? Tak toto bolo kúrňa tesné. Počkaj, tam není... Je sa to tu niečo zabrať? Som sa mi zdá, že ešte nebol. Á, poď. Pileč pady, pileč pady. Svinia. Čo tu je? Hej, ty kokot, jaké to je kurva tmavé. Čo ti to trpeš, ak tu hovno vidím? Jmenej ty pekne. Ľudskú dušičku. Išť. Easy. Ty to je skratka. To musím zabiť. Hej, označ ho! Prosím, že doraz. Na pacienty mrcha. Lebo viem, že keby on sa dostane k Firelinku, tak zabije tam nejakú Maiden. Hej, ty si ináč kokot rýchly. Fuck you. Ring of Favor Protection? Gosh. Kde sú prstenie? Kde si dám prstenie? Je tu.
Ja, jasné. Ten keď ho zraním, tak sa rozbije. Imminent layer, jasné. Klamar. Dobre. Už tohto by sme mali. Poriešeného. Parchantika. Mám 2400 duši, aby som si šňupol nejaký levelik. Asi. Aha, takže to sme boli, dobre. Nechc. OK. Takže jazyk, koľko sa trepať dole k ohníku. Vraždená kôpka. Hej, kľúci, nemôžete ísť so mnou. Je tu nejak mŕtvo. Kokot, ešte si pivo vylejím. Ten gargoyle, keď sa to človek naučil, by nebol ťažký, ale ešte aj tá strecha jebnutá, tie okraje. No. Level up. Stamina zvýšená, alebo... Strength. Počkaj, kde je damage? 173. Si dám do sily. Či? Nie, asi dám vitalitu. Nie je o moc, ale poteší. Mapka hore. No. Hen toho typka, to som si pamätal. Keď to hral Plešinger. Dobre, jeden rán a skúsime ďalšie videjko. Hej, ako už teraz strieľaš si, kokot? To vážne. Teraz títo kľúci tady, tudy. Tudy, tady. Poď bro. I see you. Ja som... Tu je ešte jeden, či? Bol tu ešte jeden. A jeba na to. Chceme ísť gargoylika zabiť. Takže žiadny titanite. No luck today, možno ešte z toho posledného mi dropne. Jeden nikdy nevie. No poď, fešak. Nič. Nothing, niemand, nichts. Ach jaj. To čo bolo?
Napáďte, kluci. Boha. Vždycky. Další. Ještě jeden. Čo zbič. Kokot! Dva týchto mečov budem mať. Ja mám mistrovskú. Naviac. Som si ešte všimol, že ich mám 6. Hezky. No. Takže gargoylík a let's have some fun. Klasika, spotené ruky. A to už nie je leto do prtele. No poď ty bič. Skurvený okraj mapy. Ja tak nenávidím toho debila. Prečo mi tedy som mal 6 estusiek? Čo len už len 5? To je parchant. Ty si kokot. Dobre. Xort nepotrebujeme. Si ideme titanity farmiť. Bro, I'm here. Tu som. Dobrý chlapec. Poď. Poď k taťkovi. Pil. Nie! Tej kokot. Musíme jebnúť, že? To mi náročky robí, jeblina. Počkaj. Počujem kroky. Nikto nezišiel? Dobre, už som sa lákal. Nie, nie, nikto mi nedá. Nič. Špiny hnusné lakomé. Ach. Podľa mňa to tí červení tam už hore dúbkajú. Dobre. Ale označ si ho. Vážne? $1200 došlo len za tieto parchanty. Not bad. Dual. Poďme na to. Koľko z toho nových gamepadov by mali nejaké chladenie umiestniť.
Au. Díky. Ide od zaskem, že? Či nie? No poď. To je kokot, ja ho tak nenávidím. No poď, ešte máme dve flašky. A do piči, už sú dva, ja som sledoval toho zadného. Ty si koko, ty si jeblina! Tak díky. Čakaj, hentem zakiaľ hľadže oheň. No poď s ohníkom. Sa mi na piču pivo otvoriť. Ty svi. Čiže zaujímavé. Kľudnú pozu. Hej, tak nemám rád, že kresla sú krátke na mňa. Som vysoký kokot. No jasné. Ja byl ešte ma jebím. Díky, kamo, díky. Titanite, hezky. Hej, ako takto spolu? Za rohu si piča? Áno, toto zbožňujem na Dark Soulsoch. Toto luxusné búchanie zbrane o stenu. Ooo. Dobre. Pekne. No. Dual wield. Zaujímame pozu vhodnú a ideme na to. Ten ocasek by som mu mohol odjebať. Kde som zjebol? Kde sú moje dušičky? Päťtisíc, ty vole. Kokot, no jasné. No si ty piča! Nenávidím toho kokota. Toto dneska robím už asi 5. rán a z toho ma ten debil dvakrát jebol. Zo strechy.
To je kus skurveného, spriebaného, spičeného, kokota, drbnutého, retardovaného. Ach. Niekedy sa mi taký... Áno, debile. Kedy sa mi taký nádherný rám podarí. No kedy ma jebne na prvú ranu. Proste kokot. To je pičus. Skurvený, drbnutý, retardovaný. No poď. Áno, krysa s tým štítom, debile. Čakáme na teba pol roka, zas čo? On sa otočil, mňa zniuli jemne. Počkaj, to akože zavolali poplach? No poď sem, ty čurák škaradý. Pusti ma! Nechcem hrkotať. Hezky. Ušitý to night, čo je toto? I can take this, no jas. Ja už to nezvládal. Ja že on, I can take this, že akože ten item si chcel zobrať. Chňapeme kamo, chňapeme. Nie, nebejtí ma ty kokos, som myslel, že tam mám druhú titanitku. Jasné, on ma jebne aj cez stenu, takže od steny radšej ďal. Jasné. Ó, pekne. Triple, double a ešte jeden. A ja, sereš ma. Keďže si posledný. Jasné. Polámané meče. Koľko mám vlastne Titanite Shardov? No bro, mám 4 estusky. Ja ale pri mojom šťastí sa určite sa zjebem zo strechy, že? Okej, už to začína, už to začína. Koko tu som tepol na nejakom okraji. No poď, poď. No jasné. Musí ma jebnúť, že? Nebolo ono. Poď sa. Koľko to bolo kraj strechy? Jedna. Druhá. Tam sme piči. Hej, koko. No poď sem, ty debilek. Čo spravíš? Už je druhý, no jasné.
Ešte oheň. A zakončíme to veľkým finále zo strechy. Dobre, ľudkovia, dúfam, že sa vám videjko páčilo. Ok, hitnite lajkača, ak chcete viac, nezabudnite kliknúť odber. Knem prajem. See ya.